Prečo by sme cestovali do Korei kvôli korejskej skincare, keď si ju môžeme zakúpiť aj u nás? Stylevana je medzinárodný e-shop, ktorý ponúka korejskú skincare za najlepšie ceny. S týmto kódom dokonca ušetríte ešte viac. A poďme si ukázať, čo mi poslali. Moja obľúbená značka Medicube. Som zvedavá, malo by to byť nejaké Sun Serum, čiže sérum proti slnku SPF 50. Som zvedavá, môžeme si to rovno aj skúsiť. Ja mám rada takéto ľahučké séra. Pozrite sa, je také namodralé. A tým, že je to sérum veľmi ľahučko, sa vám to v strebe mierne vonia tak mentolkovo, ale len slabúčko a vhodné podľa mňa takéto aj na masnejšiu pleť, lebo i hneď sa to strebe. Ďalšie sérum, čo tu mám, nepoznám túto značku, Marian B NTZ20. Počúvajte, 20% niacinamid. To som ešte nevidela, to bude riadna bomba. Niacinamid je fantastický na pigmentové škvrny, zjednotenie tónu pleti. No a ešte dokonca obsahuje zinok a tranexamik. Super. No toto som veľmi zvedavá. Ďalej virálna korejská značka I'm From. Tento Black Rice Toner už chcem strašne dlho vyskúšať. Veľmi sa z toho teším. Wow, pozrite, ak krásne vyzerá. Je to vlastne z čiernej ryže. Určite bude hydratačný a bude určite dobrý. Equal Berry Swimming Pool, legendárny toner. Tento už doma mám. Používam ho. Je to exfoliačný toner, ale veľmi jemnočký. Čiže ak máte vy problém použiť klasický AJA, BHA, toner a dráždi vám pleť, skúste tento od Equal Berry. Je to za dobrú cenu, veľké balenie, toto má tuším 300 ml. A obsahuje aj kyselinu hyaluronovú, čiže máte to ako keby dva v jednom. Toner aj s kyselinou hyaluronovou, lebo ja to používam klasicky zvlášť toner, potom kyselinu hyaluronovú. Keď si ale dám tento toner, už kyselinu nepotrebujem. Ďalej tu máme ďalšiu virálnu značku Numbuzin a takéto toner pads, to sú vlastne také vatové tamponiky napustené tonerom a obsahuje to dokonca aj, už som vám spomínala, glutatión, výborný na vybielovanie pigmentových škvrn. A takéto toner pads môžete používať namiesto klasického vodičkového toneru. Toto máte vlastne také, tu sa to otvorí, zoberete si tento štipček, naniesiete si tie vatové nasaté tým tonerom vankušiky na pleť a necháte ich pôsobiť, ja neviem, 5-10 minútiek, aby ste získali čo najviac výživy z toho toneru. Tak to vyzerá, obsahuje aj vitamín C a niacinamid. Legendárny Dynasty krém, neviem, ak sa to vyslovuje, Dynasty od Beauty of Joseon. Už strašne dlho chcem vyskúšať, som veľmi rada, že som ho dostala, ďakujem. A veľmi veľa ľudí ho odporúčalo, je to taký univerzálny, že vraj krém. Tak to vyzerá balenie, môžeme si ho rovno aj otvoriť, lebo som zvedavá na ňo. Wow, pozrite sa, skúsime si tú konzistenciu. Je hustý, ale nie príliš. Zdá sa mi, že nie je parfumovaný. Taký ľahučký krémik. Ľahučký, klasický krémik. Predpokladám, že tam bude niečo z ryže. Neviem, vyskúšame, uvidíme. Ďalej tu máme značku Hur a toto je Cleansing Balm, čiže čistiaci taký balzám. A je to vlastne to známe balenie, čo je teraz veľmi populárne, že to potočíte a vlastne ten produkt sa vám ukáže. A už ide, vidíte? Potočíte a ten balm na to čistenie pleti vám vyjde. Vždy používate toto ako prvý krok na suchú pleť. Môžeme si ho aj ovoňať. Necítim, lebo mám nakremované ruky, ale nevonia. Zdá sa mi, že bez parfumácie a to ja zbožňujem. A rúžové balenie akože není o čom. Krásne. No a poslednú vec, čo tu mám, je od Celimax, takisto čistiaci balzám. Predpokladám, že to bude podobný princíp ako ten prvý. Takisto vidíte, že to máte takto zabalené, je to na senzitívnu a suchú pleť a tuto je to na... nie je napísané. Ale bude to ten istý princíp, vidíte. A môžeme si tiež skúsiť, že či vonia, nevonia. Vidíte, ako to vychádza ten balm stade? A je to veľmi hygienické. Že nemusíte ten produkt do ňoho priamo ísť a vlastne vyjde vám takto von. Nemusíte tam prstami ísť a tým pádom si tam nezanášate rôzne baktérie. Nevonia. Neparfumovaný. Milujem takéto produkty. No veľmi sa teším z týchto produktov. Budem ich testovať. Určite vám dám vedieť, aké sú. Vy ma nezabudnite sledovať a takisto nezabudnite, že s týmto kódom získate zľavu na Stylevane. Prajem vám krásny deň. Ahoj!